Takže pokračujeme podľa programu bodom číslo 2. Návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach. Nech sa páči, pani vedúca ekonomického oddelenia, inžinierka Liberková. Vážené mestské zastupiteľstvo, dovolte, aby som predložila návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach na území mesta Vranov nad Topľou. V predkladanom návrhu všeobecne záväzného nariadenia sú už zapracované aktuálne zmeny v platnej legislatíve, novela zákona 582 o miestnych daniach, ktorá je účinná od 1. decembra tohto roku, a novela zákona o miestnom poplatku za komunálne odpady, drobné stavebné odpady, číslo 460 z roku 2011. Táto novela, jedna aj druhá, prináša rozsiahle zmeny v ohlasovacej povinnosti, evidencii, výrube daní, aj pri samotnom výbere a správe miestnych daní. V predkladanom návrhu v súlade s novelou zákona sa znižuje veková hranica pre poskytnutie úľav pre dôchodcov zo 70 na 65 rokov. Táto bude jednotná pre všetky miestne dane. V časti dane z pozemkov návrh predpokladá zvýšenie sadzby pri kategórii pozemky záhrady na pôvodnú úroveň z roku 2011 0,40% základu. Tu nám nulka vypadla. V časti dane zo stavieb je navrhnuté zvýšenie základnej sadzby u dane z bytov o 3 centy. U ostatných stavieb využívaných na podnikateľskú zárobkovú činnosť o 30 centov, u dane z bytov o 3 centy. Predpokladaný prínos do rozpočtu mesta predstavuje 57 000 eur. Ďalej je tu návrh na zvýšenie sadzieb za vyhradené parkoviska, kde sa počíta s nárastom ročnej dane zo 168 na 237 eur a pre občanov zdravotne ťažko postihnutých z 36 na 76 eur ročne. Čo sa týka dopadu, aký dopad to bude mať na našich občanov? Pri zvýšení sadzby dane z bytov o 3 centy pri výmere 110-120 metrov štvorcových je to 3,60 €, ktoré takisto budú platené aj na budúci rok v troch splátkach, čiže na jednej splátke je to 1,20 € naviac. V tomto všeobecne záväznom nariadení už nie sú uvádzané termíny splátok, ale zákon nám to už neumožňuje. Tieto termíny budú uvedené v rozhodnutí. Termíny ostanú zrejme tak, ako to bolo aj toho roku, maj, august a október. Návrh všeobecne záväzného nariadenia od 12. novembra je bol zverejnený na úradných tabuliach mesta. Bol prerokovaný v Mestskej rade 21. novembra. Mestská rada odporúča mestskému zastupiteľstvu toto všeobecné záväzné nariadenie prerokovať a schváliť. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pribula, nech sa páči. Sme v polovici volebného obdobia, vtedy sa zvyšujú dane. Je to, myslím, najmenej citlivé obdobie pre politikov, len je to v neveľmi dobre spoločensky vhodnej dobe. A ja si myslím, že mesto je v procese ťažkom. Všetky samosprávy prechádzajú obdobím šetrenia. Len rozprávam teraz nielen za seba, ale za náš klub. Nemôžeme podporiť toto navýšenie. Také plošné navýšenie daní, ktoré bude nasledovať aj s poplatkami, lebo nie sme presvedčení, že mesto urobilo všetko preto, aby využilo svoje vlastné rezervy, aby využilo a riešilo nevýhodné zmluvy, nevýhodné nájmy, mnohokrát aj pozemky, o ktorých nevieme a sú užívané. Postupne sa dozvedáme, čiže tá inventúra pozemkov, nevýhodný zmluv a podľa môjho gusta aj málo razantne sa vysporiadala s minulosťou, minulosťou nielen rozprávať o tom, ale aj konať. Mesto nie veľmi dobre hospodárilo, ale aj pri novom vedení som už viackrát kritizoval niektoré nehospodárne kroky, respektíve nezvládnuté majetkové prevody a nehospodárne kroky. Čiže pokiaľ by sme boli presvedčení, že všetko je tak, ako má byť,
a že to je jediná cesta, ako udržať aký taký chod mesta, pristúpili by sme. Ale proste zdá sa nám to príliš necitlivé, príliš plošné a nesúhlasíme s tým a preto tieto návrh nepodporíme. Nech sa páči, pán poslanec Pidany. Či stačilo vzdychnúť? Každý pochopne. Ide o to, že každý rok, ako náhle, ja neviem, či to je také pravidlo, alebo ja neviem, že ako náhle sa hovorí o daniach, či tu sú pozemky, či sú to odpady, alebo čokoľvek, tak však neviem, všetci počúvate správy, všetci čítate noviny, čítate tlač nejakú, viete, v akej situácii je Európa, viete, v akej situácii je Slovensko, ako sú štáty, alebo tu kraje jednotlivé a tak ďalej. Však toto všetko, čo sa tu deje, tak to bolo aj s odporúčením ako vlády, že proste mesta, áno, som za to, aby mesto šetrilo, ale vieš, Igor, vyťahneš tu také, by som povedal, trošku, lebo použuj si slovo, že sa trošku menej šetrilo. Hej, to ja keby som povedal, že trošku, ja poviem, že ja si myslím, že trošku viac sa šetrilo pred rokom a teraz argumentujme obidvaja. Kto má pravdu? Vieš, čiže vôbec nevychádzate z nejakých reálnych vecí, konkrétnych príkladov, ktoré môžeš uviec, len som to poste povedal. Hej. Náš klub SDKU, však zrejme, čo sa týka, lebo ja nie som politicky zoradený, tak asi, čo sa týka vašej politickej orientácie, tak zrejme asi nikto od vás asi iné nič nečakal. Hej. Čiže neviem, kde je určitá realita, určitá prax, ktorá je, a treba tu pomenovať veci. Hej. Teraz kopec príprav a kopec možností bolo pri príprave rozpočtu, či už v komisiách, či už neviem, kde všade, však si poslanec, tak máš voľný prístup na mestský úrad. Za ekonom, koľkokrát si bol za ekonomkou sa pýtať niektoré veci, alebo ako argumentovať, že to nemôžeme tak prijať a tak ďalej. A teraz príde zastupiteľstvo, tak sú tu kamery, hej, tak treba teraz ako fuk, hotovo. No nič konkrétne si nepovedal. Že prečo by sme nemali dane, tak jak ekonomka povedala, dvihnúť. Všade okolo dvíhajú dane, pretože sú uvedomili nejak celkovej situácie na Slovensku. My to robíme citlivejšie ako v iných okresoch. Len hlavne, že to poviem, nemusíme dvíhať dane, lebo nám netreba. Nech to mesto spadne, pretože ty nebudeš na vine. Tak asi neviem, či toto je ten správny prístup. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Pavol Molčan. Čo sa týka vôbec príspevku doktora Pribulu, tak musím povedať, že v plnom rozsahu, ako súhlasím s ním, a zopakujem to, čo som povedal na mestskej rade, že možno pri prejednávaní rozpočtu a vôbec teraz, keď to zoberieme komplexne, lebo aj tento materiál, aj VZN-ka samozrejme súvisia s rozpočtom, som hovoril na mestskej rade, že možno trošku sme pozabudli na prehodnotenie zmluv. Zmluv takých, kde vyplývajú finančné plnenia pre mesto. A táto analýza chýba. To je prvá ako poznámka s tým, že pokiaľ viem, pán primátor na mestskej rade si hovoril, že prehodnocovanie zmluv, lebo je potrebný na to určitý čas, určitý priestor, že začneme počnúť januárom, a v priebehu roka 2013 s týmto veciam sa vieme vrátiť a postupne budeme tieto veci riešiť. Len vrátim sa, aby som už potom v tom ďalšom bode v desiatke nevystupoval, tak do toho kontextu mi nesedí, že len traja sme zahlasovali za zrušenie v rámci programu, alebo aby nebola ako prehodnotenie zmluvy o spolupráci pri výrobe a tak ďalej, ten bod 10. Pretože na prehodnotenie by možno boli v tejto chvíli iné zmluvy, napríklad s Bukozou, Finmos, a nebudem ďalej ako po výpočte pokračovať, takže si myslím, aby sme nejaké vykriky do tmy a že by to malo aj nejakú logiku, tak ja predsa si len myslím, že aj pri tom bude 10, keď ostal v programe, že k tomu takisto prijmeme potom racionálne nejaké rozhodnutie zo strany ako mestského zastupiteľstva. Takže ja si myslím, že to nie je ani o kamerách, ani o ničom, ale je treba si priznať, že táto analýza tu chýba.
A ja, čo sa týka, ja neviem, ja, keď je treba na mestskom úrade 90 zamestnancov, 90, 80, 80, tak možno aj z tohto pohľadu, to treba otvorene povedať, lebo aj medzi poslancami sa to rozpráva, že by vedeli aj zamestnanci úradu. Keď to vie úrad odprezentovať, prípadne prednosta, primátor, že potrebujem toľko ľudí, nikto voči tomu nemá nič, ale aby aj tieto veci boli ako jasné a vyblískané medzi poslancami. Čiže pokiaľ budú, by som povedal pán primátora, z tvojej strany určité garancie a záruky, tak ja si myslím, aj ten návrh, ktorý je tu, aj keď chýba táto analýza, si myslím, že dá sa rozpočet aj podporiť. Ďakujem. Ďakujem. Je to tak, ako hovorí pán poslanec Molčan, na mestskej rade sme sa dohodli, takže ja sa tomu nebránim, práve naopak. Mňa tiež zaujímajú mnohé zmluvy a mnohé záväzky, ktoré tu máme, s niektorými sme sa už stretli za obdobie, odkedy som tu. A určite v novom roku sa im budeme venovať a ktoré sa budú dať vypovedať, alebo budú nevýhodné, alebo proste budú problémy s niektorými zmluvami, alebo teda budeme vedieť lepšie. Určite sa nebraníme tomu, aby sme ich vypovedali alebo zrušili. Nech sa páči pani poslankyňa Ondrušová. Ja by som tiež chcela pár slov k návrhu zvýšenia daní. Chcem povedať asi to, že vlastne občan má znášať to, že mesto v minulosti, v minulom období, a treba povedať, že aj v období, keď už ja som sedela v mestskom zastupiteľstve, sa zbavilo bonitného majetku, to znamená takého majetku, z ktorého malo mesto príjem. Ostal len taký majetok, ktorý si vyžaduje permanentnú starostlivosť, a tým chcem povedať o poukázať na priemyselný park, zimný štadión a tak ďalej, kde mesto má len a len náklady. Chcem poukázať na to, že nefunguje žiadna mestská spoločnosť, ktorá by zabezpečovala verejnoprospešné činnosti. Tieto sú zabezpečované prevažne zmluvne, to znamená s podnikateľmi. A to isté sa týka aj televízie. 12 rokov riešime mestskú televíziu prostredníctvom svojej spoločnosti. Teraz máme možnosť sa nad vecou zamyslieť, ale nie skúsime prehodnocovať zmluvu, ktorá nebola prehodnotená od jej podpísania. Ináč ja tiež vyslovujem verejný názor, že som proti zvýšeniu daní v meste, a to hlavne kvôli tomu, že z môjho pohľadu mesto neurobila žiadne kroky, ktoré by analyzovali hospodárenie v meste a ktoré by skúmali možnosti vytipovania oblastí, ktoré by mohlo dôjsť k úsporám. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Pidany. Ja už len poviem, pán primátor, keď príprava tohto materiálu stala nejaký čas, tak keď ste to prerokovali v rade, ste to prerokovali v komisiách, členovia rady sa ozývajú teraz, neviem z akého dôvodu, mali to prerokovať v kluboch svojich. A keď ste sa na rade na niečom dohodli, ako pán primátor povedal, tak na čo tu o tom teraz rozoberáme, keď vy ste sa dohodli na rade? Na čo tu potom zbytočne sa k tomu vyjadrujeme? Však tu mal niekto postaviť sa a povedať, áno, rada, kluby sú informované, buď dane sa budú, alebo nebudú zvyšovať. Teraz každý si tu bude rozprávať svoje, bo každý ten, čo chce zvýšiť dane a má na to reálny pohľad, ten je zlý. Hej. A tí budú dobrí, ktorí nechcú zvyšovať dane. Tak na čo prebiehali mesiac rokovania, hej, medzi jednotlivými klubmi alebo v rade a v komisiách, hej, keď teraz tu budeme 6 hodín sedieť alebo 7 a riešiť toto, čo vy ste spätne týždeň alebo dva už dávno mali prebraté, a teraz počujem, že na niečom ste sa na rade dohodli. Aký to má zmysel potom? S faktickou pani poslankyňa Ondrušová, nech sa páči. Pán primátor, mám k dispozícii a mám v ruke rokovací poriadok, ktorý ukladá poslancovi vyjadrovať sa k predmetu rokovania, k jednotlivým bodom, a nie je predmetom rokovania hodnotenie vyjadrenie iných poslancov. Tak by som poprosila pán primátor, aby sa nieslo rokovanie mestského zastupiteľstva v duchu rokovacieho poriadku. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Mudrak. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, kolegyne, myslím, že je veľmi ťažké a pre každého rozhodnúť sa a zvýšiť občanovi daň, poplatok. My však musíme pristúpiť k tomuto aktu ako zodpovední gazdovia, ako
zodpovedný, som povedal, zodpovedný tí, ktorí sú zodpovední za riadenie mesta. A keďže poznáme všeobecne situáciu, nie som presvedčený, že bez zvýšenia, toho mierneho zvýšenia, vieme uzatvoriť rozpočet. Chcem aj povedať, že i vďaka tomu, že sme v tom čase postavili do centru mesta, že sa urobili ďalšie investície, ktoré dnes by už nebolo možné a ktoré si možno občania chvália, tak dnes si musíme trošku utiahnuť možno opasok, možno musíme trošku viac pošporiť, to obdobie pretrpieť, aby sme si vytvorili zodpovednú východiskovú situáciu pre rozšírenie tej zóny ďalej, aby sme to mesto rozvíjali. A toto je len taký maličký kročik, ktorý my tu potrebujeme dnes urobiť. Nemyslím si, že to je až také veľmi zaťažujúce alebo tak diskriminujúce, aby o tom sa muselo vážne a proste rozprávať a vybíjať si na tom vlastnú popularitu. Hej, takto chcem povedať, že toto VZN-ko podporím. Myslím, že ešte raz chcem apelovať na všetkých kolegov, aby pristupovali k tomu tak zodpovedne, jak boli zvolení do funkcií, tak jak si riadia svoje firmy, alebo jak si riadia svoj rodinný rozpočet. Keď nie, treba sa uskromniť. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Marek Molčan. Ďakujem za slovo. Pokiaľ ide o peniaze, je to vždy citlivé. Ja osobne mám k tomu niekoľko praktických poznámok. Na predminulom... Počkám, až sa dorozpráva pán inžinier. Na predminulom rokovaní mestského zastupiteľstva som vyzval a myslím, že to bolo aj na zázname, aby sa prehodnotili veci, ktoré máme v rozpočtu, ktoré mesto zo svojho rozpočtu buď nejakým spôsobom znížením poplatkov za prenájmy a podobne dotuje, aby boli tieto možnosti prehodnotené a prípadne pri správe rozpočtu zahrnuté, aby bola urobená taká analýza. Analýza urobená nebola a keď bola, tak nedostala pre moje uši utajená a myslím, že aj pre ostatné. Takže to je jeden dôvod, kvôli ktorému ja nie som v žiadnom prípade za zvýšenie daní, ktoré tu nás sú v takomto návrhovom kontexte, ako sú tu nám. Za druhé, mne osobne niektoré veci vadia. Hej. My rozprávame o tom, že ideme zvýšiť dane, že je to nevyhnutné, že to robí celé Slovensko, že je taká situácia v celej Európe. Ale ešte neznamená, že keď to robia všetci, že je to správne. Ja si osobne myslím, že správne to nie je. Zaťažujeme ľudí, ktorí vytvárajú hodnoty, ktorí plnia ten rozpočet. A na druhej strane zaťažujeme aj ľudí s nízkym sociálnym príjmom. Ja z titulu zo svojho povolania prichádzam do kontaktu s ľuďmi, ktorí ozaj, pre niekoho možno 3 eurá nie sú veľa, ale ja mám ozaj osobnú skúsenosť s ľuďmi, ktorý aj zvyšenie o tie 3 eurá je tak veľa, že proste rozmýšľa, že či bude mať na iné potreby, či už na lieky, alebo sa bude musieť niekde inde uskromniť. Ďalší problém, ktorý ja tu vidím, my zase ideme šikanovať, ak som povedal, ľudí, ktorí vytvárajú nejaké hodnoty. My zvyšujeme 0,30 centov za meter štvorcový pre podnikateľskú činnosť a ešte 3 centy za meter štvorcový. Tak to podnikateľa bijeme dvakrát, lebo niekde podniká a ešte aj niekde býva. Nemyslím si, že toto je správny prístup. Kríze sa musia rozpustiť, uvoľniť ruky, dať možnosť podnikať, vytvárať pracovné miesta a tým potom sa rozpočet naplní. Nie takýmto zvyšovaním daní, lebo nám to takto vyšlo. A môjho pohľadu mesto neurobilo nič preto, aby sa prehodnotilo práve tak, ako tu bolo už predo mnou spomínané, práve tie nevýhodné zlúhy a iné zdroje, ktoré ešte sú určite na pôde mesta. Ďalšia vec je zvýšenie parkovacích miest, vyhradených miest na parkovanie. Poviem vám sám za seba. Už tohto roku som to nechcel zaplatiť, pretože sa mi to zdalo veľa. Trošku som prispal, takže som to nakoniec zaplatil, pretože keď bol vydaný zákon o cestnej doprave, tak chcel som ísť príkladom, aby som neparkoval na chodníku, aby mesto malo príjem, aby som mohol slušne parkovať pri svojom bytovom dome. Ale vám garantujem, že ja si tú parkovaciu kartu neobnovím. A obávam sa, že to nebudem sám. Takže miesto 5000, my sme si napočítali, že nám vstúpne príjem o 100%, ale aby nebol výpadok.
Hej, ale nejako, no, z 5000 na 10, myslím, že to je len z metra. Ale je to nárast. No, je to skoro 100% náraz. Len je to skryté v 0. No dobre, ale nie je to málo. Hej. Dobre, tak nebudeme sa baviť o matematike až tak, ale myslím si, že nie je to náraz o 10%. Hej. A pritom ešte musím podotknúť, že mesto nevytvorilo ani jedno parkovacie miesto. A už nehovorím ani o sídliskách, kde sú tak preparkované, že to až bolí. Má aj okulka, nepríhodné podmienky, všetko v kopci. To hovorím za svoju mestskú časť. Za ostatné mestské časti by sa mohli iní kolegovia vyjadriť. Lučná, juh, všade pohroma s parkovaním. Ale neriešilo sa to. A tiež bolo, že budeme rokovať s výbormi, s spoločenstvami vlastníkov bytov o možnosti vytvárania náhradných parkovacích ploch alebo dočasných parkovacích ploch. Nič sa neudialo. Takže vidím obrovské rezervy. A ja teda za seba, a nechcem to tu nálepkovať, že kluby, ale tak podobne, myslím si, že to je z princípu logiky, ako ja tento návrh daní podporiť tiež nemôžem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Topľanský, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len jednu technickú pripomienku. Som si všimol teraz pri rokovaní, že v paragrafe číslo 11 daň za užívanie verejného priestranstva nám vypadol podľa predkladaného materiálu v minulom zastupiteľstve. Sme mali bod G, boli tam poplatky na jarmokoch. Tento bod nám vypadol, tak len potom chcem, aby sme nezabudli pri prerokovaní trhového poriadku a poriadku o trhových miestach v meste Vrano na Topľov, aby potom predkladateľ doložil túto časť, čo sa týka poplatkov za jarmoky, aby keď nám to tu navypadlo, aby sme to tam mali. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Končím týmto rozpravu k tomuto bodu. Ešte doplní pani vedúca, nech sa páči. Môžem reagovať, pán poslanec. Tieto sázby za umiestnenie predajných zariadení počas konania jarmokov vypadli z našho všeobecne záväzného nariadenia, ale sú v trhovom poriadku. Máte to tam v článku 4 a tie sázby ostali, ako bolo v pôvodnom návrhu pred mesiacom u nás. Čiže jarmoky rieši samostatné VZD-nko a samostatný poriadok. Ďakujem. Končím týmto rozpravu k tomuto bodu. Poprosím pripraviť hlasovanie k tomuto bodu. Nebudem k tomuto rozprávať dlho. Ja si myslím, že všetko je to o zodpovednosti. Naozaj je to nepopulárny krok, ale niekedy treba aj také nepopulárne kroky urobiť, pretože ak chceme urobiť nejaký ten rozvoj v meste, aspoň malý, to bez peňazí nejde. Takže nech sa páči tam hlasovať, kto je, alebo nech sa páči návrhová komisia. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na prijatie všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach na území mesta Vranov nad Topľou. Ďakujem. Nech sa páči, kto je za toto uznesenie. Za 12, proti 3, zdržali sa 2. Toto uznesenie bolo schválené. Ďakujem. 70% je potrebných, 60%, takže bolo schválené.